Čaute. Čaute ľudia. Čaute ľudia. Ja som Funkys a vítajte u ďalšieho videa. Dneska si spravíme enchant. Jak vidíte, máme tu až 15 diamondov. Lebo za kamerou som bol ťažiť a... No... Prepačte, že som to nedal na video. Bol som za kamerou ťažiť. A máme aj 20 obcí, čo som tiež za kamerou. Ale snad vám nevadí, že tie diamanty som nenaťažil sám. A bol som práve ťažiť drevo. Ale normálne. Mám sekru minútu. A dneska by som sa vrhol na ten enchant. Takže enchant. Toto. A máme enchant. Je to, neviem či tretí alebo štvrtý diel. A už máme enchant. Takže my si ho zatiaľ položíme nejak. Takže sem. Dať. Efficiency 2. No toto je úžasné. A dáme si tu ešte knižnice, aby sme mali nejaké lepšie enchanty. To si ešte spravíme. A spravím si aj rovno, portál do Netheru. To si môžeme spraviť, ale dneska do Netheru nejdeme. Len pre informáciu. Vidíte? Náš portál do Netheru. Ježiši, ja som musel zlať. Budem kopať 3 milióny rokov, ja hovorím, 3 milióny rokov. Tak, to je takýto menší fail na začiatku. Dúfam, že vám to nebude vadiť. Dúfam, že vám nebude vadiť, hlavne, že tu budem ťažiť celý čas. Dosť s takou obsidianou. Vidíte, je tu menší fail. Ale strihať to nebudem, lebo to ešte nie porade. Spravíme portál do Netheru, ale dneska do neho nepôjdeme, už hovorím to druhýkrát. Lebo dneska by som robil možno iné veci. Na enchant ešte nemáme tie veci, takže by som išiel dneska farmiť niečo na enchant. Takže niečo som tiež za kamerou, nejaké tie kravy som trošku pozabíjal, nemohol som ich zabiť mečom, lebo z toho by mi nepadali tie kože. A aj tie ako to volá, tie tyčky zelené, ktoré rastú väčšinou pri vode. Tie som zozbieral pár. Z toho sa robí papier a potom to obsidiánu ešte zostalo dosť. Mali sme ho náhodou viac. To je 12 a mali sme ho 23. No, to nevychádza. To nejak nevychádza. To je 19. 4 sa nám niekam stratili. Aby som ich nechal v česte. Nenechal. Jak to je možné? Povedzte mi, jak toto je možné? Mal som 23 obsidiánu. Či sa mýli? No ja neviem, takže ideme si robiť toto. Bohužiaľ je ho škoda, ale... Takže zoberiem kožu. Mám tu iba dve. Ježiši, to budeme dneska musieť robiť. To a toto nám stačí. Počkaj, to si máme u seba drevo. Idem nejak, si povedám meč do ruky, tento. Ešte si vykraftím brnko. A helmu. Tak.
Práve sa ku mne joinoval brat. Ale ja som trochu cestoval, takže ma brat nenájde. To je dobrá správa. Lebo brat je trošku zlý a nechce ma našiel. Ha, už je preč. Lebo ho to diskonektoval, lebo nemá normálny Minecraft, on si nekupoval, on si kupoval nejakú napodobeninu, takže fuj. Nič my nemôžeme zabíjať, takže krabičky poďme sa. Dneska pačím sa jenom domov. Poďme. Ho, sa vyberie. Už máme 3 košičky. 3 kože. Tu som niekde videl aj druhú kravu. Kam je sme? Jej, zase sa joinol. Ježiš. Čo chce po mne? Ma neotravuje. Mu nič nedám. Nemôže. Bohužiaľ. Vznikajú multiplayery na tento let's play. Nebudú overovať to takto. Lebo som aj dosť cestoval. A tu vidíte, jak som si spravil. Tak už viem, prečo to nemám. Toto som si spravil. Jaj. Také mini farma. To môžem uvidieť. Tam mi tu budú rásť. Jaj. Máme juknúť. To nechám tak teraz. Za chvíľu je noc. Takže ja sa idem vyspať. A dneska to bude iba taký diel, čo sme si spravili enchanting. Trošku zbrnka. Ako vám hovoril, si naťažil diamanty. A to je super. To ma veľmi potešilo, že som naťažil tie diamanty, lenže on som ešte z toho hral. Lenže nebol som rád, že to nebolo na videu, no ale celý ma to nenapadlo, keď som ich zrovna ťažil. Prepáčte. No. No do Nedru, asi sa musíme ísť pozrieť do Nedru, lebo nemám tu nič iné na práci. Takže asi sa pôjdeme pozrieť do Nedru. Enchanting pekne svieti. My sa vyspíme. A Nether je celý náš. Ach ja, škoda tých diamantov, že si ostalo niečo. Nevadí. Už sa stalo. Takže, vidíte, sme v Nedru a nemáme zrovna najlepšie postavaný Nether portál. Toto nie je dobré. Hovorím vám, že toto nie je dobré. To je poriadne zlé. Že si za sebou nezobral tú sekeru? Ježiši. Si budem hodinu ťažiť toto drevo. Ako to takto môže byť, ježiši, už to nechám. Sorry. Teraz som bol trochu takú menšiu chvíľu ticho, lebo si to robím
schody a sústredil som sa, aby som nespadol. Neviem skadiaľ sme nabrali tieto levely, ale z kraftenia? Alebo z toho, že sme vyrobili, neviem. No, rovno keď sme tu, by som si ešte vyťažil tam. Nejaký glowstone by som rád našiel. Tam sú glowstone, ale to riskovať nepôjdeme. A dneska možno, no dneska už nestihneme bojovať proti príšerám a ďalší diel, nebojte sa, ten bude asi o Netru. Ďalší diel budeme v Netru, takže ja za kamerou si budem ťažiť na TV enchant. A tak. Sorry, teraz sa menej preklikalo. Vtedy nám moc nevyšli, ale počas toho, jak som bol ticho, som si premyslel rebrík. Takže spravíme si crafting. Lej. Si ešte jedno spravím. Takže tu si spravím craft. Spravíme takto tyčky, takto rebrík, máme do budúcnosti. Jehej. Urobíme takto. Už som sa bála, že som padol niekam zle. Dole. Ešte to nie je v láve. Súdime, ak padneme. Ešte som si prerašetil. Sorry, keď som niekedy takto ticho, lebo nemám sa s vami moc čo hovoriť. A teda ne, že nemám čo hovoriť, ale ja sa musím sústrediť a pri rozprávaní mi to moc nejde. Takže niekedy som trošku viac ticho. A no, snad to neviem. Hore. Tak krásne. To šlo drevo. Rozhodol som sa, že budem robiť trojcestu a asi to už ukončíme. Takže dnešné video. Čaute. Bolo to iba taká menšia ukážka. Ďalšie video vyjde asi až zajtra. Čaute.